Ste pripravení roztočiť to? Stretnutie Intergalaktickej aliancie zlých čarodejníkov. Zdravím, vážený. Mám novinky. Pršia nám šmolkovia. Máme o krok bližšie k absolútnej dominancii zla. Trápne. To vy ste trápni. Ideš, tatko. Pre pána Šmolka. Asi som sa práve pošmolil. Modrý kód! Od Paramount Pictures. Zachránime tatka. Typnem si. Tatko Šmolko je v malérii. Vnikneme do Razamelovho hradu. A zajacov neberieme. Teda okrem tatka toho musíme odviesť. Budú nám musieť pomôcť chlpochňapy. Chlpochňapy? Hej! Čo to hovoria? Tento rok Majú len jeden jediný cieľ. Ovládnuť svojim zlom celý svet. Hej, Pazvukoš, môžeš prestať? Toho zloducha rozšmolíme. Jasné. pripravte sa. Bude to tvrdé! Na dobrodružstvo, ktoré vás farbí do modra. Poďme! Do Šmolka. A držte si svoje čiapočky. Prišli sme všetko zachrániť. Majte sa, Šmolkovia, už navždy. Tak tomu hovorím pecka. Šmolkovia. S novou hudbou od Riany a ďalších. Iba v kinách. Už čoskoro.